Čaute, tak s výsledkom dnešného behu nie som vôbec spokojný. Nebol to vôbec môj beh dneska. Bolo treba na Európe sa treba tlačiť dopredu, je treba byť tam vpredu, aby vás nezavreli a to sa mi bohužiaľ nepodarilo. Mal som tam viac takých drobnejších kolízií, ale hlavne na mete okolo 300 metrov sa tam predo mnou dvaja potkli a musel som ich obiehať, čiže bolo tam viacej takých problematických úsekov a z toho plynie aj tento zlý čas, čiže vysomným časom ja som vôbec spokojný, chcel som určite zabehnúť rýchlejšie, aspoň na úrovni osobáku a lepšie. A tak bohužiaľ dopadlo to, jak to dopadlo a treba sa sústrediť na leto a prekážky.